Dobrý deň, moje meno je Tomáš Baxa a v tomto krátkom videu vám poviem pár slov o bezpečnosti v priemyselných sieťach, respektíve v tzv. IoT prostrediach, ktorú my zabezpečujeme v KFB Control využívaním technológií od spoločnosti Nozomi Networks. A prečo riešiť bezpečnosť v priemyselných sieťach? No v prvom rade preto, že tieto siete sú spravidla zastaralé, sú a boli dizajnované s prihliadnutím na iné priority, ako je tomu v IT. Čiže oveľa dôležitejšie ako dôvernosť a integrita informácií, dát, je ich dostupnosť. A preto je pomerne bežné, že v týchto prostrediach sa nachádzajú zariadenia, pracovné stanice so starými operačnými systémami a veľmi často bez bezpečnostných záplat. No v ďalšom rade je to technologický vývoj, pokrok, čiže s príchodom tzv. Priemyslu 4.0 a príchodom IoT technológií do priemyslu to prináša zároveň nové a nové hrozby bezpečnostné. No a v neposlednom rade je to legislatívny rámec, ktorý v našom prostredí predstavuje zákon číslo 69/2018, ktorý je odpoveďou na európsky NIS, respektíve NIS 2, a teda subjektom, ktoré sú na zozname tzv. Povinných osôb a prevádzkujú nejaké výrobné technológie alebo farmaceutické technológie, tak vyplývajú určité povinnosti v zmysle monitorovania bezpečnostných hrozieb a zraniteľností. Nozomi Networks ako vendor patrí medzi lídrov na absolútnych lídrov na trhu a má svoje inštalácie globálne naprieč všetkými vertikálami. 9 z 20 petrolejárskych spoločností využíva ich technológie, alebo 7 z top 10 farmaceutických, 5 z 10 ťažobných a tak ďalej. Vendor má viac ako 5000 inštalácií na globálnom trhu a monitoruje viac ako 57 miliónov OT alebo IoT zariadení. My sme si vybrali v KFB tohto vendora alebo ich technológie aj preto, že na rozdiel od ich konkurentov Nozomi tak povediac vzniklo v prostredí OT technológií, čiže zakladatelia spoločnosti Nozomi Networks majú pôvod práve v priemyselných sieťach. A tento fakt predstavuje zároveň taký logické vyústenie k jednej z konkurenčných výhod, ktorú predstavuje zoznam podporovaných priemyselných protokolov, ktorý Nozomi má asi najväčší zo všetkých na trhu a zároveň veľmi flexibilne vie reagovať na nové a zaradiť ich do zoznamu podporovaných protokolov. A ďalej sú to nejaké funkcionality, ktoré napríklad Nozomi má ako jediné na trhu. A jednou z nich je monitorovanie premenných, čiže nebavíme sa iba o monitorovaní tzv. Zraniteľností bezpečnostných alebo hrozieb, kde sa čerpajú dáta na pozadí z nejakých znalostných báz, ale systém je schopný vyslovene monitorovať nejaké hraničné hodnoty na zariadeniach v priemysle, v priemyselných sieťach a v prípade, že sa tieto zariadenia vymykajú mimo nejakého definovaného skoupu alebo nejakej hraničnej hodnoty, tak systém alertuje takéto správanie zariadenia v sieti. Ďalšou z funkcionalít je Time Machine, ktorý v skratke predstavuje možnosť porovnávania tzv. Real-time dashboardu s tzv. Screenshotmi, kde sa vie operátor alebo administrátor tejto konzoly
vrátiť v čase, zadefinuje si presne čas, kedy má podozrenie, že došlo k nejakým podozrivým aktivitám a vie si v reálnom čase porovnávať historický záber, historický screenshot versus real time. Potom sú to nejaké funkcie, produkty, ktoré Nozomi opäť radia medzi absolútnu špičku v danom segmente, ako je napríklad Vantage IQ. Vantage IQ je vlastne nová funkcionalita pre produkt Vantage, čo je v podstate software as a service produkt od Nozomi, alebo tzv. Cloudová platforma. Tak Vantage IQ prináša významnú mieru automatizácie do tohto procesu monitoringu a spracovania dát. Ako jediný zatiaľ na trhu ponúka túto službu, opierajúca o silu tzv. Strojového učenia alebo umelej inteligencie. Guardian Air je úplne nový prírastok v rodine Nozomi Networks a predstavuje senzor, ktorý okrem zariadení pripojených na sieti, čiže drôtovo, je schopný monitorovať aj všetky možné bezdrôtové pripojenia, čiže nielen Bluetooth a wireless, alebo zariadenia, ktoré sú týmito protokolmi týmto spôsobom pripojené, ale aj všetky ostatné frekvencie. No a týmto by som ukončil túto krátku prezentáciu a rád vás prizval na rozhovor, kde vám veľmi rád porozprávam o technológiách Nozomi Networks viac. Takže navštevujte prosím naše stránky, sledujte prosím náš YouTube kanál a hlavne v prípade záujmu nás prosím neváhajte kontaktovať. Ďakujem, dovidenia.